Tak môžeme povedať o sebe len toľko, že sme 31 rokov spolu. Veľmi šťastne. Z profesionálneho hľadiska ja robím skoro 20 rokov network marketing. Ja som športový novinár. V podstate od vysokej školy sa venujem športovej žurnalistike. A popri tom, samozrejme, aj s manželkou sa venujeme aj obchodu a E&S. Boli sme jednoroční investori a chceli sme vedieť, že kde tie peniaze dávame. Tak sme zavolali našemu kamarátovi, počujem a chceli by sme ísť na tú investičnú konferenciu. A keď sme sa tam prišli pozrieť, tak ja už po prvej prednáške už som videla, že aká je firma, že má stabilitu na trhu. Ale čo bolo veľmi dôležité je to, že manžel zahlásil, ja to idem robiť. A ja hovorím, super, a ja ti idem pomáhať, ale už som ja vedela, že nie on to bude robiť, ale že ja to budem robiť, len som si to nechcela priznať. No a dnes sme tu obidvaja spolu a som veľmi šťastná, že to robíme spolu, lebo to má úplne iné grády, ako keď som to robila sama vtedy, tie dlhé roky. Manželka je obchodníčka telom i duchom, čiže ona je tá, by som povedal, ten motor hnací v tom obchode. To je jednoznačné. Ale na druhej strane ja si vychutnávam to obdobie, čo nastalo, lebo ja som nikdy nestal pri nej tak blízko pri obchode, ako teraz. Sme obidva s tým uzrozumení, s firmou, s filozofiou, aj vôbec s tým, čo táto firma ponúka, že úplne cítime, že proste nám to vyhovuje, tento spôsob momentálne toho života. Ja som mala jedno jediné očakávanie, aby tá firma bola etická a som zistila, že firma je úplne naprosto v poriadku a hlavne ľudia v nej sú skvelí. Videl som veľmi dobrý produkt, veľmi dobrú filozofiu a keď sa k tomu pridali tie pravidlá, tak som ako v pohode. Super, no. Môj najsilnejší zážitok E&S bol futbal minulý rok, ale nie je to, že ako tam hrali tí hráči, ale tá atmosféra, ktorá tam bola. A zrazu príde taká vec, čo ma úplne chytilo a dostalo, že bolo odmeňovanie a tá Monika Kurhajcová mala v takom vreci také cukríky a tam všetky tie malé deti, ako boli, ona to začala tam tým deťom rozdávať. Čiže to bolo pre mňa obrovsky silné. A to, keď som videla, že takú pozornosť dajú ešte aj deťom, že oni sú veľkí ľudia a hlavne videla som Manfred Zettel, ja som nevedela, že on je majiteľ. A ja som bola z toho šokovaná. On medzi nami chodil úplne v pohode. Takisto tú pohodu, čo majú v rodine, oni to vnášajú do tejto firmy a potom sa to všetko duplikuje. V MLM sa všetko duplikuje. Aj dobré, aj zlé. Ale to dobré tu krásne vidie na povrchu. My v podstate nemáme nejaké také sváry medzi sebou. Hlavne to, že tým, že sme už dlhé roky spolu, nám stačí sa na seba pozrieť a my už vieme, že áno, niečo sa mi nepáčilo a proste si to vždycky vykomunikujeme a práve to, že sa nám to nezbiera také, že veľa nedobrých vecí, takže keď si to hneď vykomunikujeme, tak tým pádom to sú také maličkosti. Mňa čo motivuje je to, že prichádzajú stále noví a noví ľudia. Tá práca s tými ľuďmi, to je nádhera. Tá motivácia je, že ukázať aj druhým ľuďom, že sa dá žiť v pohode a že inak, že nemusia to byť len stresy. Filozofia toho, čo robíme, je to práve, že ako sa postarať o svoje peniaze. Už toto je to pekné, lebo viete, ľudia vedia zarobiť peniaze, ale nevedia, ako s nimi hospodáriť. V podstate E&S nás naučil mať peniaze pod kontrolou. Tak. A to je super. Žasnem niekedy, ako ľudia tvrdo zarobia peniaze, koľko námah je za tým, ako ľahko ich púšťajú. Že to je to umenie, tie peniaze nielen zarobiť, ale ich vedieť aj správne investovať a postarať sa o ne. Hej, tak aby pre nás pracovali a nie, aby sme boli ich otrokmi. Nebudem prvý, kto túto myšlienku vyslovil, ale zopakujem, čo povedal Charlie Chaplin, keď hovorí: zaujímam sa o budúcnosť, pretože plánujem v nej prežiť zvyšok svojho života. Táto myšlienka odznieva na základných seminároch a veľmi ma zaujíma a vždycky ma chytí. Moje motto je také, že dávaj si pozor, keď pôjdeš po rebríku smerom hore, ktorých ľudí stretávaš, lebo sa môže stať to, že keď pôjdeš smerom dolu, nestretneš nikoho. A čo odkázať všetkým vám? Poďte s nami, poďte na spoločnú cestu z E&S. Neváhajte, stojí to za to.